Takže zdarec ľudia, vítam vás pri novom videu. A tentokrát tu máme video z NHL 22 a budú tu na jazdy. A je to vlastne na prianie mojho diváka, myslím, že sa volal Kometa Brno fanovček. A toto sú síce iba na jazdy, ale ja to dám do série zapasov na prianie, keďže je to skoro to isté. A dáme si vlastne dva slovenské týmy, Nitra proti Bystrici. A ak by ste chceli viac videí, či už z tejto NHL-ky, alebo 0-9-ky, či už na jazdy na prianie, alebo zápasy, no tak mi môžete písať do komentárov, že koho proti komu. A ja to môžem natočiť, keďže vlastne ako ste mohli vidieť už viackrát, tak v NHL-ke 0-9-ke, kde mám peč na 22-ku, tak sú tam aj slovenské týmy. Takže mohol by som to natočiť aj nejako takto. Či už z tejto 22-ky z vytvorených tímov, alebo 0-9-ky, kde mám peč. Môžete mi písať nejaké vaše navrhy, proste aj čo chcete, aby som natočil za zápas, alebo tak. A môžeme sa vrhnúť na jazdy, ale by začnúť Bystrica. A je to tak. Teraz išiel myslím, že tam asi to som dobre videl. Ale nie je to gol. Teraz poďme. Krásna strela. Tahir Gill premieňa. Teraz vzduchom sa to súta Gill. Myslím, ja to nesledujem, takže... Ale malo by sa to nejaký čítať, že Gill. Tento hráč vlastne prestúpil v realite do Sparty nedávno, teda keď sa s niekým nepletiem. Ale mal by to byť on. Bystrica znovu nepremenila. Vôbec si nevšimol, kto je v bránke, ale asi Kašik, takže výborná práca Libora Kašika. Zvalého brankára zo Zlina. Je to ďalší gól. Luke Green. Takže výťazku máme teraz na dosah. Bystrica môže znižiť. Ale nedal. Tak a teraz myslím, že keď dám, tak som rozhodol zápas, tak Marek Tvrdoň, poď. Marek Tvrdoň, ideš na to. Krásna kľúčka, Marek Tvrdoň rozhoduje. Vyhrali sme tieto na jazdy 3-0. Ešte sa nepremenila ani jeden, výborný výkon golmana. Toto video bolo veľmi rýchle s najazdou. Teraz sme si mohli pozrieť rozhodujúci najazd od Mareka Tvrdoňa. Tak a je tu už koniec videa, takže ak sa vám páčilo, budem rád za každý like, komentár, odber alebo vzdielanie. Alebo ak mi napíšete, aké ďalšie zápasy chcete na prianie. Takže zatiaľ sa majte, užívajte si svoj život naplno. Pamätajte, treba si užívať život naplno a žiť naplno a zdarec.